Podło chyba nie daj Boże jest hardo niebo. Była rynek na moneta, a starała tam jeszcze napytać, aby nie pribrała, ta jedla nowy biwar, ktorý bol urobený 2 litre vývaru z 8 alebo 9 kg mesa. Tak to musel byť čarné, jak podrážka. Toto jedla. Toto len jedla, taký vývar. Tam už to trošku na koti na tu je Cech Andrášin, ktorý je tom, ale to bola pravda. Ale aj toto vás to bola pravda, že bola som červená. Tak tam sa zároveň šujte. Uber. Мне тоже не помогало.